Čaute, moje meno je Michal Handl. Vítam vás tu u mňa doma, v takomto mojom provizornom domácom štúdiu. Je to vlastne moja izba prerobená s pár akustickými panelmi. Je to izba, kde som vymyslel, napísal, nahral, zmixoval, masteroval skoro každú jednu pesničku, ktorú nájdete teraz na Spotify. A dnes by som vás chcel zobrať do projektu, ako som robil jednu z mojich prvých pesničiek, obzvlášť prvých pesničiek, ktoré sa reálne dostali, že do podvedomia možno viacerých ľudí. A tá pesnička je s názvom Obklopený. Možno poznáte, možno nepoznáte. Ak nepoznáte, možno ju práve spoznáte. Ak ste už počuli a páči sa vám, chcem vám troška priblížiť taký ten tvorivý proces, že čo všetko v tej pesničke je a ako som sa k čomu dostal. Hej. Čiže poďme rovno na to. Ako prvé začíname samozrejme s hlavným loopom, ktorý som stiahol zo Spliceu a troška ho naefektoval, zmenil tempo, nech mi vyhovuje, zmenil, transponoval, aby mi vyhovovalo a znie asi nejak takto. Čiže toto je taký ten driving element celej pesničky. Do toho som potom pridal atmosféru, alebo teda zvuky ľudí na party, lebo celú tú pesničku som robil v tom duchu, že som na party, alebo že som obklopený ľuďmi, mám vedľa seba ľudí, lenže stále sa cítim jak sám, lebo som si možno prechádzal vtedy som si prechádzal cez nejaké veci. Bolo to skladané, už pár rokov dozadu, čiže nepamätám si presné detaily, ale pamätám si, že chcel som vytvoriť tú atmosféru, že som na party a rozprávajú sa tam ľudia, tak som tam pridal takýto efekt. Alebo zvuk teda. Čo hraje vlastne celú tú dobu spolu s tým hlavným loopom. Ako ďalšie som tu potom pridal také perkusívne elementy, či už sú to takéto, že otváranie plechovky, alebo jak sa otvára šampanské fľaša od šampanského. Jak kliká kamera, jak tlče srdce, čiže spolu s tým všetkým, aj s vokálom, to znie asi nejak takto. Tu prichádza vokál, ktorý, toto nie je tá oficiálna verzia mixu, ktorú nájdete na Spotify, lebo všetky tie efekty, ktoré som vtedy, alebo väčšina tých efektov, už ich nepoužívam, lebo boli od Slay Digital a prešiel som už na Waves. Náš svet. Čiže môžete počuť, že není ani naladený ten vokál, ale toto myslím, že je len jedna časť, ktorá sa mi nechcela prenahrávať, keď som to nahrával, lebo už som to nahrával milióntykrát. Som si povedal, že to nechám na tuning. Už dávno nie je ako býval a to desím. Pár viet. Potom sem príde táto basa, ktorá je tiež veľmi výrazná a je tam napísané, že basa jak blázon. Celý tento session ináč není vôbec usporiadaný. Aj som si povedal, že na video by som si to mohol nejak usporiadať. Potom som si uvedomil, že nie, toto je autentické, toto je presne tak, jak proste niekto produkuje. Takže nemám to tu ani pomenované, mám to tu jedno cez druhé. Dneska už sa to snažím robiť o niečo lepšie, ale tak toto proste vyzeralo vtedy. A tá basa teda znie sama o sebe takto. Bolo to normálna subbase, ktorú som overdriveol, distortional a troška equalizerom low pass som tam dal, čiže vyfilteroval. A to vlastne nás presúva pomaličky do refrénu spolu aj s takýmto drum loopom. Či si nájdem ten dôvod, ktorý ma bude držať nad vodou. Potom tam prichádza takýto drum fill, ktorý nás prenesie už úplne do toho refrénu. Spolu s ostatnými nejakými riserami a len taký ear candy. A potom prichádza ten samotný refrén, kde hraje ten hlavný loop, sú tam pridané nejaké bicie, je tam pridaný snare samozrejme a nejaký taký tvrdší kick. Čo teraz, jak počúvam, tak neznie ani vôbec jak kick a snare do tohto žánru, ale spolu s takýmto perkusívnym loopom to úplne sedelo. Čiže dokopy to znie asi nejak takto. Blíži sa pomoc a ja tam sám zaspávam. Stratil som domov, poslednú dobu seba hľadám. Moja obľúbená časť, alebo sú dve veľmi zaujímavé časti v tomto refréne, za ktoré sa mi veľmi dobre na to spomína, lebo tento projekt som nemal otvorený pár rokov, alebo teda odvtedy, čo som to mixoval a masteroval. Melódia, ktorú som vytvoril na synťáku Anna 2 od Slay Digital, hraje celú dobu v pozadí a je to, veľmi sa mi páči a hneď, ak už som to prvýkrát zahral, tak som dostal taký zimomriavky, že OK, že toto sem patrí, znie takto sama o sebe.
veľmi sa mi to tam páči, obzvlášť tá posledná časť, čo ide tak. Mega. Ďalšia ale zaujímavá vec v tomto refréne, čo teraz, ak na to pozerám, úplne sa mi vracajú spomienky, je tento track Na Na Na. Keď som skladal tú pesničku, tak som mal iba úplne obyčajný loop, možno som mal základ bicí a mal som ten hlavný loop, čo je vlastne vo verši, a len tak som si freestyloval nejaké melódie ešte predtým, ako som skladal vôbec text, a prišiel som vlastne s tým na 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 na, a to som si nahral iba na nejaký lacný mikrofón, čo som mal proste takto po ruke, možno neviem ani čo to je za mikrofón, proste nejaký lacnejší. To som potom nechal tam, zložil som celý text a keď som vlastne dokončoval tú produkciu, tak som tam našiel túto stopu, tú na na na, nejak som ju zefektoval a celú dobu to ide aj v tom refréne. A znie to asi nejak takto. Čiže je to troška sidechainuté, je to aj troška rozladené, len proste som to tak nechal. A to je úplne prvý záznam vlastne melódie, ktorú som kedy zložil na tú pesničku a ostala až doteraz v refréne. A spolu s hlavným vokálom, samozrejme sú tam potom nejaké ešte harmónie. Blíži sa polnoc a ja sám zaspávam, stratil som domov posled. Sú tam nejaké doubles, také tie klasiky, sú tam spodné oktávy a vrchné. A celý refrén teda už je taký, aký poznáte teraz. A ak nepoznáte, tak znie asi nejak takto. Blíži sa polnoc a ja tam sám zaspávam, stratil som domov, poslednú dobu seba hľadám. Stále ten istý pocit v mojej hlave mám, non-stop obklopený ľuďmi, aj tak jazdím sám. A prichádzame tam do druhého veršu, kde som to chcel troška zmeniť. Už mi prišlo, že tá hlavná melódia, alebo teda ten vibe tej pesničky bol taký moc repetitívny, tak som si povedal, že by som tam dal nejaký taký trapový switch-up, ktorý je aj taký agresívnejší a vlastne ten text, ktorý som tam spieval, alebo už v tomto tak melodicky rapoval, dajme tomu, tak tam pridávalo do toho vibe proste toho smútku a tej nasratosti. Je to taký agresívnejší trap loop. Do toho sú pridané tiež layerované nejaké snapy. A v pozadí ešte stále tá melódia, moja obľúbená. Spolu s tou party. Nie som ten istý a takisto nie sme ani ty a ja. Ty a ja. A potom už ďalej prechádzame do toho druhého refrénu, ktorý je skoro úplne identický ako ten prvý. Sú tam pridané iba pár navyše veci, ale iba hlavne takých ear candies, alebo harmonie sú tam spravené troška ináč. Sú tam také spodné low formant vokály navrch k tým normálnym. A ten refrén už potom vlastne znie tak, jak ho môžete počuť už teraz na Spotify. Blíži sa polnoc a ja tam sám zaspávam, stratil som domov, poslednú dobu seba hľadám. Stále ten istý pocit v mojej hlave mám, non-stop obklopený ľuďmi, aj tak jazdím sám. Ak sa vám niečo takto páčilo, že vás zoberiem vlastne za tú produkciu alebo do toho starého projektu, tak určite mi napíšte dole do komentáru alebo dajte like. Je to zaujímavé aj pre mňa sa vrátiť vlastne naspäť k produkcii, ktorú som robil pár rokov dozadu. A bude pre mňa zaujímavé, ako som sa posunul za tie roky, ak si spravíme napríklad nejaký Falling alebo nejaký iný song. Takže veľmi pekne ďakujem, že ste sa dostali až sem, ak ste sa dostali až sem. Veľmi pekne ďakujem, že počúvate a my sa vidíme teda pri ďalších pesničkách. Blíži sa polnoc a ja tam sám zaspávam, stratil som domov, poslednú dobu seba hľadám.